A v podstate srdečne vás vítam na dnešnej prednáške, ktorá je zameraná na skutočné príčiny vzniku chorôb. A povieme si v podstate o takých tých základných príčinách, ktoré spôsobujú ťažkosti, ktoré sú v dnešnej dobe považované alebo áno, považované za civilizačné ochorenia, medicínou neliečiteľné, pretože ak sa stretávate s ľuďmi a vnímate tých ľudí, ako debatujú, tak každý ten človek má nejaké proste ochorenie, ktorým sa tak potýka, či už naozaj dlhodobo a je to chronického charakteru, alebo len teda mal niečo diagnostikované a nevie si poradiť, tak sa pozrieme dneska na to, že čo je naozaj tou skutočnou príčinou a prečo vôbec lekári alebo lekárska komunita nevie alebo nedokáže poriešiť ako keby tieto chronické stavy a autoimunitné stavy a čo je ich vlastne skutočnou príčinou. Takže môžeme ísť na ďalší slajd. Ja sa prepnem. A teda, čo je príčinou chorób fyzického tela? Sú to tri príčiny. Väčšinou je to toxicita, teda prekyslenie a dedičnosť. Pod tou toxicitou sa rozumejú rôzne ťažké kovy, ako máte možnosť vidieť, toxíny, chemikálie, rôzne plesne, nečistoty, zvýšený homocysteín. A neoddeliteľnou súčasťou toxicity je napríklad Epstein-Barrový vírus, o ktorom sa v dnešnej dobe veľmi nehovorí, pritom je to veľmi dôležitá zložka, veľmi dôležitý aspekt toho, aby sme pochopili, čo sa deje v našom tele. A toto všetko v podstate vyvoláva poškodenie bunky. Čiže pokiaľ to neriešime, tak je to vlastne stav, ktorý vlastne máme ako keby, čo sa týka tých ťažkých kovov, hej, zdedené, čo sa týka rôznych chemikálií, tak tie v podstate príjmame, či už cez ovzdušie alebo cez rôznu kozmetiku, takisto nečistoty, rôzne toxíny z potravín, hej, tie plesne napríklad taktiež, či už z nejakého ovzdušia, rôzne baktérie alebo vírusy dostávame, nechtiac samozrejme. No a tým samozrejme sa potom všetko v tele prekysluje a to je tá toxicita, čiže toxicita zo stravy, kozmetiky a toxicita vlastne vírusovej záťaže. Potom je to prekyslenie, no a prekyslenie vzniká vlastne nadmernou konzumáciou živočíšnych bielkovín a rôznych tých antibiotík v nich. Určite ste sa stretli, že teda keď si kúpite nejaké mäsko, napríklad nie nejakého farmárskeho chovu, tak viete dobre, ako je to naozaj chované, tieto zvieratá, v akých podmienkach žijú a teda ako je to ich mäso teda nadopovené, aby naozaj vyzeralo tak, ako oku lahodiace. A že obsahuje rôzne antibiotika, rôzne hormóny, čiže my to konzumujeme samozrejme, no a tým, že to konzumujeme, tak v podstate vzniká v tom tele ďalšie také prekyslenie, pretože zvyšuje sa tým ten homocysteín. Vyvoláva to rôzne zápaly a rôzne poškodenia tkaní. No a ďalším takým aspektom je dedičnosť. To by sa o tom dalo aj veľa hovoriť, ale mnohí lekári sa v podstate nie vyhovárajú, ale mnohí aj ľudia sa vyhovárajú na to, že majú to, keď majú nejakú chorobu, či už chronickú alebo autoimunitnú, zdedenú, že však mal to aj ten ich predok, čiže buď mamina, alebo otec, alebo stará mama, hej, starý otec. Čiže majú to ako keby pokom zdediť. Opak je však pravdou, pretože pokiaľ idete napríklad aj k lekárovi, tak ten sa vás ako prvé opýta, alebo niekde teda dávajú rôzne také dotazníky vyplniť, že ako je to teda s vašou tou dedičnosťou, tak tam potrebujete zaškrtnúť, že či konkrétnu nejakú predispozíciu mali tí vaši predkovia.
No a pokiaľ vám nevedia pomôcť, tak samozrejme najľahšie je vlastne povedať, že dedičnosť je vlastne dôvodom toho, že vy máte tú chorobu, akú máte. A tým sa v podstate zbavia ako keby z odpovednosti za to, aby riešili alebo odpovedali na otázky, na ktoré by ste potrebovali vedieť odpoveď. V skutočnosti dedičnosť je ako keby taká výhovorka, čo sa týka tých chorôb, hej, ako sme o tom hovorili. A zaoberá sa tým dnes aj vedný odbor epigenetika, určite viete, o čom hovorím, ktorá vlastne hovorí o tom, že zmenou prostredia je možné zmeniť aj gen, čiže my keď máme nejakú predispozíciu na nejaké také ochorenie a mal ho náš predok, ešte neznamená, že sa u nás musí vyvinúť. A to je dobre vlastne pochopiť, pretože my sami si vieme ovplyvniť to, čo sa prejaví v našom tele alebo neprejaví. Takže môžeme ďalší slajd. A tuto máte možnosť vidieť vlastne cievy človeka, postupne, ktoré sú cholesterolom zanášané a parazitmi. Čiže pokiaľ sa my stravujeme tak, ako sa stravujeme, čiže keď hovoríme o tých prvých troch aspektoch, ako je tá toxicita a prekyslenie, hej, tak v podstate takto to vyzerá s tými našimi cievami, keď sa postupne rokmi zanášajú. Máte možnosť vidieť čistú cievu vpravo a potom postupne zanesené. A takto to vyzerá, keď potom v podstate to telo jednoducho krmíme a zanášame tým, čím nemáme. Čiže tie cievy sa samozrejme zanesú a potom samozrejme cez také cievy, viete si predstaviť, že ako môže cez také zanesené cievy prúdiť aj krv, ktorá pokiaľ je opäť zahustená toxínmi, tak je ešte aj hustejšia a veľmi, veľmi ťažko potom prechádza do rôznych orgánov a veľmi ťažko sa prekrvujú rôzne tie jemné vlásočnice, cievočky a vtedy začíname mávať rôzne problémy a ťažkosti, ktoré sa potom čím ďalej tým viac zintenzívňujú. No a tuto máme možnosť vidieť samozrejme aj parazity, ktoré bohužiaľ v dnešnej dobe mnoho ľudí má. A tým, že vytvárame my v tom svojom tele také, by som povedala, výborné prostredie na to, aby sme tým vírusom, parazitom a baktériám tvorili takú naozaj pevnú pôdu, tak oni tam majú naozaj veľmi dobré prostredie a teda tým, že dostávajú dobrú stravu, tým, že ich krmíme my a je to telo prekyslené vlastne tou stravou, tak je to pre nich ideálne prostredie na to, aby proste prežívali v tom našom organizme, no a nemajú dôvod odtiaľ odchádzať, pretože poviem to tak, keď vám je dobre niekde, dobre sa cítite, dostanete ešte aj napapať, no nemáte dôvod, prečo by ste odišli, hej, máte dobré bývanie. Čiže takto nejak to vlastne ja charakterizujem a tiež podávam ďalej ľuďom, aby to sa pokúsili nejakou formou takto pochopiť. Môžeme ísť ďalej. Čo sme už spomínali v podstate v tej prvej časti je, že medzi tú toxicitu spadá vlastne aj Epstein-Barrový vírus. A ten Epstein-Barrový vírus, to je na dlhú tému, takže on v podstate má 4 štádia. Naozaj je s jedným kľúčovým takým aspektom, ktorý tvorí takmer 95% chronických a autoimunitných ochorení, kde v podstate pokiaľ sa ho nezbavíme, tak sa neuzdravíme. A môžete konzumovať akékoľvek doplnky stravy, akékoľvek výživové doplnky, akékoľvek čokoľvek, skrátka môžete. Jednoducho tie problémy vám neprestanú práve z tohto dôvodu, pretože vy ho neporiešite a stále v tom tele je. A tým, že ho vyživujete, pretože on sa živí určitými druhmi potravín, a teda tým, že má dobré prostredie prekyslené teda v tom tele, on jednoducho si tam nažíva a mutuje, pretože čím ďalej, tým viac kmeňov sa vlastne ako keby zmutuje. 60 kmeňov poznáme, ktoré sú v podstate EBVčkové, ale lekárska komunita pozná len 2. Preto tomu nevenuje pozornosť takú, akú by mala.
A preto mnoho ľudí, ktorí sa teda rozhodnú, že teda potrebujú pomoc vďaka tej svojej chorobe, tak tá lekárska komunita im nevie pomôcť. V skratke poviem iba toľko, že to vlastne dvaja lekári objavili v 64. No a začal sa prejavovať intenzívnejšie už vlastne začiatkom 20. storočia. No ale za posledných 100 rokov, tak ako som spomínala, naozaj zmutoval. Takže 95% ľudí má Epstein-Barrový vírus a ani o tom nevie, pretože niekto má agresívne kmene a niekto má menej agresívne kmene. No a záleží od toho, že aký vy máte v sebe kmeň, natoľko máte intenzívne ťažkosti a problémy, ktoré sa vám vlastne ukazujú, hej, alebo symptómy, ktoré sa vám prejavujú. Vírus sa prenáša z matky na dieťa infikovanou krvou, pri transfúzii, telesnými tekutinami, hej, boskom, pohlavným stykom a samozrejme aj bodavým hmyzom. Čiže týmto samozrejme spôsobuje veľmi vážne neurologické ťažkosti, pretože jeho cieľom je centrálny nervový systém. Čiže viete si predstaviť, koľko ľudí sedí v neurologickej čakárni a majú problémy, tak všetci títo ľudia majú Epstein-Barrový vírus a lekárska komunita to absolútne netuší. Môžeme ísť ďalej? Teda, ako som spomínala, Epstein-Barrový vírus má 4 štádia a začína to veľmi tak proste nepatrne, ani by ste si nemysleli, že máte vôbec tento vírus. A on v podstate na začiatku tak skryto prežíva, rozmnožuje sa v krvi, v tele a vôbec to nespozorujete. Sem tam niekedy zaútočí v podobe takej silnejšej infekcie, no a stále si s tým ten imunitný systém dokáže v určitej fáze poradiť, teda v tej prvej. Čiže není tam ešte také veľké to zaťaženie, nie je napadnutý centrálny nervový systém. Ale v druhom štádiu v podstate sa prejavuje ako mononukleóza. Určite ste počuli, ako táto diagnóza je taká proste strašidelná. Lekári tomu hovoria, že je to choroba zboskávania, choroba mladých. A vtedy, pokiaľ máte EBVčko, teda pokiaľ máte mononukleózu, tak je to vlastne infekčný stav Epstein-Barrovej vírusu, kde väčšinou tento stav sa prekonáva ešte v mladosti, takže je možné, že si možno ani nespomeniete na to, ale prejavuje sa buď veľmi intenzívnymi vysokými teplotami až vyše 40 stupňov, ja som taktiež mala, takže viem, o čom hovorím. Alebo teda je to trošku také lightovejšie by som povedala, ale to je zase len tým, že aká forma toho kmeňa prežíva alebo sa aktivuje v tom vašom tele. Tuto v tejto druhej fázi, ešte naspäť by som poprosila. V tejto druhej fáze v podstate je vírus najnákazlivejší, no a veľmi jednoducho vlastne ho zistíte, pretože je to vlastne proces, kedy sa z pečene vlastne presúva aj do sleziny a do štítnej žľazy. A tam vlastne je to pretože Epstein-Barrový vírus sa živí ťažkými kovmi a v pečení a v slezine sa vlastne hromadia, hej, ortuť, rôzne iné toxíny, dioxíny a tak ďalej. V tejto fáze si lekári myslia, že sa zbavili EBVčka, pretože v testoch vám to ukáže síce, že ste to prekonali, ale opak je pravdou. Bohužiaľ dnešná medicína alebo lekárska komunita nemá nástroje na to, aby dokázala zdiagnostikovať už ďalšie štádium. Preto, pokiaľ prídete s nejakou ťažkosťou k lekárovi, tak vám iba ukáže toľko, že máte prekonané a ďalej to neriešia. No, v tretej fáze, keď sa teda dostane už ďalej, tam už sa nedá objaviť. Postupne sa ďalej rozmnožuje a tým pádom sa ešte viac a intenzívnejšie spomaluje vlastne funkcia pečene, kde spôsobuje jej zápal a zároveň aj jej zväčšovanie. Prejavuje sa ako hepatitida C, čiže
je tam slabá tvorba kyseliny chlorovodíkovej v žalúdku, môžete pociťovať rôzne ťažkosti tráviaceho charakteru, rôzne vysoké formy plynov, hej, hnilobné pôsobenie v žalúdku, nadúvanie, rôzne ťažkosti zápchu, hypotyreózu, hypertyreózu, takisto lupus, oslabenie alebo nakoniec aj rakovinu štítnej žľazy a mnohé iné. Toto sú len naozaj také rýchlo, čo ma napadlo, aby som to v podstate tuto zhrnula, také bežné, s čím sa potýkame, aby sme vedeli, že čo je vlastne to tretie štádium. No, v podstate môžeme ísť ďalej a predtým vlastne, ako zaútočí vírus, tak on vylúčuje neurotoxín. A ten neurotoxín, ktorý vylúči, je o mnoho toxickejší ako samotný ten vírus. Pretože my ľudia, hej, ideme na toaletu, ale v podstate ten vírus nemá tú toaletu, jak by som povedala, hej, tak teda v tom našom tele si uľaví. No a pokiaľ zaútočí teda na tú štítnu žľazu, zavrta sa hlbšie do hlbších tkaní a tam spôsobuje potom už problémy, ktoré poznáme ako hypotyreózu, hlavne väčšinou u žien. A práve preto, pretože ženy majú alebo bývajú slabšie a tým, že majú aj svoje cykly, tak vtedy sa intenzívnejšie vlastne ako keby oslabuje imunitný systém. No a vtedy, keď žena má cyklus svoj, tak vtedy sa oslabí vlastne celý imunitný systém a funguje len na 20%. Čiže tuto v tejto tretej fáze vlastne spôsobuje už ďalšie a závažnejšie ťažkosti a to sú teda priberanie na váhe, strata pamäti, vypadávanie vlasov, lámanie nechtov, svalová únava, nespavosť a tak ďalej a tak ďalej. No a potom je štvrtá teda fáza, tá už je naozaj taká najzávažnejšia a tá je vlastne cieľom EBVčka, no a to je centrálny nervový systém. Využíva k tomu oslabenie aj imunitného systému pri rôznych psychických alebo fyzických záťažiach a zameriava sa vyslovene na nervové drobné koreňové vlásky a vlasočnice. No a tam spôsobuje už naozaj veľmi vážne ťažkosti, ako sú zápal myelínovej pošvy, ktorý môže trvať roky, taktiež spojený s bolestiami svalov alebo klbov. A patria sem napríklad rôzne formy závratí, bolesti svalov a klbov, zápal nervov, únavový syndrom, fibromyalgia, trpnutie rúk, nôh, nespavosti, migrény, pásový opár, reumatoidná artritída, skleróza multiplex, rôzne formy demencií, mozgové lézie, lymská borelióza, tinnitus, problémy s hlavovými, frenickými a blúdivými nervami, neuralgia trojklanného nervu a taktiež zápaly a otupenosti mozgu, neuropatie, ADHD, autizmus, tras, rôzne úzkostné problémy, problémy s rovnováhou, sústredením a mnohé ďalšie závažné neurologické problémy. Takže poďme teda ďalej sa pozrieť na to, že keď si viete predstaviť, ako som spomínala, že v tej ambulancii toho neurológa, koľko ľudí sedí s ťažkosťami a v nádeji s tým, že im pomôžu, bohužiaľ, opakovane tam chodia a opakovane sa vracajú a dostávajú lieky, ktoré málo kedy intenzívne zaberú tak, aby sa nejako stabilizoval ten stav. A ak sa aj stabilizuje, tak možno na nejakú chvíľku s tým, že pokiaľ beriete dlhodobo a pravidelne nejaké lieky chemické, tak to spôsobuje do budúcna rôzne ďalšie problémy a diagnózy vďaka vedľajším účinkom. Ale poďme sa pozrieť na to, ako to bolo v roku 1900 a ako je to dnes. V roku 1900, v podstate pred vyše 100 rokmi, sa strava pripravovala doma z čerstvých surovín. Ako som spomínala, vlastne určitou formou tej toxicity sú aj naše stravovacie návyky. A keď si tak spomeniete na to, ako sa vaši starí rodičia, respektíve ešte tí prarodičia stravovali, tak to bolo v podstate to, čo si vypestovali. Hej, s väčšinou zelenina,
a ovocie a keď konzumovali nejaké mäsko, tak naozaj len to, že si dochovali nejaké sliepočky, hej, nejakú možno ovečku, kravičku, kozičku, ale na to, aby im produkovala tie mliečne výrobky a nie na to, že ju teda budú konzumovať nejak intenzívne. Čiže to, čo sa aj vypestovalo, tak to nebolo vlastne chemicky upravované a postrekované, ale bolo to vlastne čisté. No a tým pádom neexistovali žiadne dochucovadlá a tie boli prírodné, pretože sa dochucovalo bylinkami. Neexistovali rôzne astmy, alergie. Imunitný systém mali ľudia o mnoho silnejší. Práve preto. A napríklad rakovina alebo infarkt to boli aj z cukrovkou veľmi vzácne choroby. A bolo to práve preto, pretože tí ľudia konzumovali nespracované veci. No ale poďme sa pozrieť na dnešok, kde potraviny obsahujú chemikálie, hormóny a antibiotika. Používajme rafinovaný cukor, umelé sladidlá, zvýrazňovače chutí, pesticídy, jedy, rôzne herbicídy, fungicídy, rôzne Ečka máme v stravách, rôzne konzervanty, ktoré obsahujú vlastne naše jedlá, ktoré konzumujeme. Vôbec si to neuvedomujeme. Na srdcovo-cievne choroby a na rakovinu zomiera takmer vyše 70% ľudí. Rozmach rôznych depresí a psychických ochorení a stresových chorôb je naozaj tak intenzívny a dokonca už aj u mladých ľudí ako veľmi dávno nie. Môžeme ísť ďalej. No a ono v podstate nejak to nechce preskočiť. Ďalší slajd. Aha. V podstate tým pádom máme dve možnosti, ktoré si môžeme vybrať. A väčšinou ľudia kráčajú takými dvoma cestami. Pretože ak máte nejakú chorobu, tak veríte v to, že idete k lekárovi a že vám pomôže, že vám podá pomocnú ruku a bude vedieť, čo vám je a bude vás vedieť vlastne posunúť v tom, aby ste nemali strach, aby ste sa uzdravili z tej choroby. Nuž, ale je to také nekonečné odstraňovanie dôsledkov a príznakov chorob, pretože tí lekári v podstate stále riešia iba príčiny, teda iba symptómy a nezameriavajú sa na príčinu vzniku. A riešia to liekmi a riešia to operáciami. Hej, to je najjednoduchšie. Keď niečo nevedia vyriešiť, tak ideme to vyoperovať alebo vytrhnúť, hej, zub, alebo proste vzniká tam závislosť na liekoch a lekároch. Čiže to je jeden spôsob, ktorým väčšina ľudí rieši to svoje oslabenie, že nevedia, čo sa deje s tým ich telom. No a potom je to druhá možnosť, keď sa človek rozhodne začať sa sám uzdravovať, že prevezme zodpovednosť za svoje zdravie do vlastných rúk, kde začne pomocou informácií, správnych informácií a toho vzdelania, ktoré získa, tých informačného vzdelania, odstraňovať skutočné príčiny chorôb, očistou tela a zmenou životosprávy. Pretože pokiaľ my sme v toxicite, že máme zatoxikované telo, či už jedlom, vírusovou záťažou, tak opakom toxicity je detoxikácia. A my ju potrebujeme vlastne uskutočniť na to, aby sme umožnili telu zbaviť sa všetkého toho nánosu, ktoré v ňom je. Čiže získame tým nezávislosť. Môžeme ísť ďalej? No a v podstate k tomu nám slúži systém zdravia, kde získame vlastne všetky tieto informácie pomocou rôznych očistných bylín, ktoré fungujú na báze detoxikácie, energetizácie a harmonizácie, kde v podstate je neoddeliteľnou súčasťou zmena životosprávy, pretože aby sme nevyživovali vlastne EBV, potrebujeme zaradiť do svojej stravy potraviny, ktorými ho nebudeme krmiť.
Pretože my si môžeme kúpiť pestrec mariánsky a myslieť si, že si očistíme pečeň a že sme s tým vyhrali. Nie, nie, nie. Vôbec to tak nefunguje. A nezmeníte alebo nezbavíte sa toho problému, ktorý máte. A tu nehovoríme doslova o lentilkách, ale o vážnych diagnózach, ktoré sú neliečiteľné. Čiže nie o tom, že bolí ma hlava, bolia ma kríže a aj to je vážne, samozrejme, ale stále viete fungovať. Hovoríme tu o vážnych veciach, o vážnych neurologických veciach, ktorými som si prešla napríklad aj ja a mnohí moji klienti, kde jednoducho boli odpísaní a nedokázali žiť, nedokázali fungovať. A keby nespravili zmenu, tak tu už nie sú. A v podstate, pokiaľ sa zavedie tá zmena životosprávy a bylinné zmesy, ktoré detoxikujú to telo, tak sa dokážete dostať z tých svojich akýchkoľvek ťažkostí presne tam, kam chcete. Môžeme ísť ďalej. No, zmena životosprávy je nevyhnutná, kde už Hippokrates povedal, že nech je jedlo tvojim liekom a liek tvojou stravou. Ono to hovorí niečo, pretože pokiaľ sa pozrieme naspäť 2000 rokov, tak vieme dobre, že voľakedy lieky neboli. A práve Hippokrates je otcom medicíny, kde voľakedy liečil aj on, aj lekári, teda, ktorí boli v tom čase, iba životosprávu, čiže podľa toho, čo papali tí ľudia, a iba bylinkami. Správne nakombinovanými, kde sa vlastne potom doslova diali zázraky. Strava je najväčším problémom pre ľudí pri uzdravovaní, či už chudnutí, pretože zmena životosprávy a stravovacie návyky im robia problém, pretože sú na niečo zvyknutí. Ale pri uzdravovaní je to nevyhnutné. Proste keď nezmeníte stravu tak, ako máte, vy sa neuzdravíte. A môžeme ísť ďalej. Potrebujete si to vlastne nastaviť v hlave tak, že je to jednoduché a jednoducho chcete docieliť nejaký ten výsledok a vtedy proste to ide o mnoho jednoduchšie a rýchlejšie. Slúžia na to bylinné zmesy, ktoré sú 100% prírodné, organicky, vlastne už hotové, namiešané a vypudzujú toxiny z tela a vyživujú bunky. Čiže vy tým vlastne spravíte ako keby 7-mesačnú očistu na bunkovej úrovni. Tak ako som spomínala, očista trvá 7 mesiacov. V každej bylinnej zmesi sa nachádza 15 až 20 rôznych ucelených bylín do systému, čiže rozdelené sú na detoxikáciu, doplnenie a regeneráciu. A v každej tejto fáze v podstate vy prejdete všetky orgánové sústavy 3-krát, čiže prečistí sa úplne všetko. Nie iba pečeň, pretože my neupratujeme v byte iba obývačku, my upratujeme celý byt. Orgánová očista organizmu postupne pôsobí na všetky orgány a orgánové sústavy, tak jak som vravela, všetko sa prečistí a umožníme tým telu vlastne, aby sa detoxikovala. Je to v podstate, začína teda črevom a črevným systémom, aby sa dokázali potom postupne všetky ostatné zložky vstrebávať, lebo pokiaľ máme problém, čo väčšina ľudí má problém s črevom, aj s tenkým črevom, že je tam zápal a sú tam rôzne hnilobné procesy vďaka živočíšnym bielkovinám, tak sa to tam nestrebáva. Hej? Prirodzene prechádzajú celým tráviacím traktom a je to v podstate ako strava, konzumujú sa surové s vlažnou vodou, no a rozdiel medzi nimi je ten, že sú úplne vlastne pomleté na takú frakciu a v čajku máme len 20% tých výživných látok, ktoré využije telo a ktoré sa vyluhujú, ale tuto vlastne sa konzumujú celé a to je vlastne tá výhoda ako strava. Môžeme ísť ďalej? No a sú tu potom zvlášť aj špecifické bylinné zmesy, ktoré sú už konkrétne na rôzne orgánové ťažkosti, čiže na neurologické choroby, na srdcovo-cievne, na choroby pohybového aparátu, potravinové rôzne intolerancie, na rôzne kožné ochorenia, pri borelióze, pri plúcnych problémoch a samozrejme aj na zbavenie Epstein-Barrovej vírusu a ťažkých kovov. Môžeme ísť ďalej s tým, že
v podstate tieto veci alebo tieto bylinné zmesi aplikujeme pri akútnych problémoch. No tu som vám vlastne v skratke chcela iba ukázať, aké problémy a akými problémami trpeli ľudia a ako rýchlo sa vlastne vyliečili, ale máme tu aj aspoň dve dámy, ktoré vám povedia, pozdieľajú svoju vlastnú skúsenosť, ktoré sa dostali z veľmi vážnych zdravotných problémov. Čiže či už sú tu kožné problémy alebo rôzne problémy endokrinného systému, cysty, onkologické stavy, to všetko je možné s ľahkosťou vlastne vyriešiť. Môžeme ísť ďalej? No, je tu možnosť potom aj, jak som spomínala, toho vzdelávania, že aby ste vedeli, že o čom vlastne hovorím, tak ten, kto vás sem pozval na túto prednášku, tak ho kontaktujte a povie vám bližšie informácie vlastne o tom, že aký rozdiel je medzi tým zdravím a chorobou. Môžete si spraviť zdarma IBH testy, ktoré vlastne slúžia na to, aby ste boli v obraze, že na koľko percent fungujú vaše orgánové sústavy a môžete si vlastne tento test zdravia a životosprávy spraviť. No a môžete to potom prísť prekonzultovať napríklad do Centra zdravia, kde na základe aj týchto testov a aj odbornej diagnostiky viete získať rýchle informácie a analýzu vášho zdravotného stavu, kde vlastne dostanete ostatné informácie potom, že čo spraviť a ako sa zbaviť z vašich ťažkostí alebo vašich problémov, ktoré máte. Môžeme ísť ďalej. Tak to vyzerá nejako ten test, čiže vám to vlastne vyhodnotí vaše slabé a silné miesta, čiže každá orgánová sústava bude vlastne vyhodnotená na koľko percent pracuje na základe reči vášho tela. Môžeme ísť ďalej. No a dostali sme sa vlastne na záver. K tomu poviem len toľko, že vôbec to nie je nič nové, čo som vám teraz povedala, pretože ľudia to už odpradávna vedeli, ale dôležité je pochopiť to, že byliny sa tu už používali tisíce rokov. No a tak ako to bolo volakedy, tak to je aj teraz. Len bohužiaľ my sme prestali dávať vážnosť tomu a zamerali sme sa viac na to, že aké dôležité je v tomto systéme, v ktorom žijeme, si rýchlo užiť nejakú tabletku v nádeji, že vyriešime ten náš stav. Takže ďakujem veľmi pekne za pozornosť a ešte taký odkaz pre vás, že preberte zodpovednosť za svoje zdravie do vlastných rúk, pretože nikto iný nevie lepšie pochopiť vaše telo ako vy. Vy ste ten, ktorý vníma tie pocity a ktorý vlastne presne vie, čo sa deje v tom jeho tele. Takže ja by som ešte chcela na záver vlastne odovzdať slovo aspoň Silvii Gurčíkovej, jednej úžasnej dáme, ktorá naozaj má vyriešené svoje vážne problémy aj vďaka očiste, pretože prevzala zodpovednosť za svoje zdravie do vlastných rúk. Poprosím Silvika, keď tu je a predám ti slovo, aspoň aby si sa mohla s nami podeliť pre všetkých, že teda v skratke, v 2 minútkach, že čo sa vlastne udialo u teba. Tak želám pekný večer všetkým, ktorí tu ste. Pozdravujem vás. Ja pracujem s týmto systémom zdravia 3. rok a ono to celé začalo tak, že najskôr som to skúsila na sebe, lebo bola to moja v podstate už taká posledná záchrana pri problémoch zdravotných, ktoré som mala. Ja som mala, hádam, všetko z toho, čo vymenovala Monika, čo sa týka Epstein-Barr vírusu. Mala som reumatické ťažkosti, tráviace ťažkosti, migrény, hormonálne problémy, celiakiu, nespavosť, teraz mi ani nenapadá, čo všetko som mala, ale hlavne, čo som mala, bola veľmi ťažká depresia. A liečila som sa antidepresívami. Trvalo mi to síce určitý čas, viac ako 1,7-mesačnú očistu, ale ja som sa zo všetkého dostala a dnes som v podstate lektor, ktorý vyučuje ľudí, ako môžu prevziať zodpovednosť za svoje zdravie do vlastných rúk. Tak neviem, koľko máme ešte času, aby nás neseklo. Nebudem už začínať novú tému,
len povzbudzujem každého, kto to aspoň troška pochopil, kto to nepochopil a chcel by viac. Určite sa obráte na človeka, ktorý vám to vysvetlí bližšie, ak potrebujete bližšie informácie k tomu. A hlavne určite si urobte testy zdravia. Tam sa vám ukáže to, ako s vami komunikuje to vaše telo, lebo ja som mu tiež nerozumela tomu môjmu telu, no a naučila som sa ho chápať. Tak Monika, aspoň tak skrátke. Áno. Ďakujem veľmi pekne